Ahojte, tu okrmoto.com a váš YouTube kanál okrmoto. Stojím tu pri 250-ke dvojtaknej 2021-ke TPI, ktorú ideme testovať a porovnávať s nejakou tou 300-kou a ja už sa strašne teším na to, aby som vám vedel povedať, že ktorá je lepšia, či táto 250-ka, ktorá dostala terénne bojové pomalovanie, eko pre ochranárov, prírody a polovníkov. Táto motorka produkuje veľmi málo emisií. Za celý ten rok, ktorý bude jazdiť, možno vyprodukuje menej emisií a skleníkových plynov ako nejaká tá kravička z tej fialovej čokolády, lebo má veľmi nízku spotrebu. A primazávanie oleja je od 1 do 7, vlastne v pomere 1 ku 70 až k 1 ku 110. Mal som už takúto motorku, keď si pozrete tú našu web stránku okrmoto.com, tak tam si môžete prečítať o nej nejaké tie prvé dojmy a pocity, prípadne aj to, ako treba takúto krásnu novú motorku, ktorú si chcete uchovať na nejaké to dlhšie obdobie, zabehávať. Určite si pozrite tú našu web stránku, prípadne keď vás tam niečo zaujme, tak si aj niečo objednajte, určite nás tým potešíte. Tak, ako sa my strašne tešíme na tie nové testy a nové výzvy, ktoré nám predkladá ten život, tak by sme sa chceli s našim realizačným tímom poďakovať vám za vašu pozornosť a za to, že nás sledujete. Tešíme sa každému novému prírastku do tej našej motorkárskej rodiny OKR Moto, v ktorej žijeme v znamení motoriek a fungujeme s tým nebezpečným nákladom v hlave. Ďakujeme, že ste tu s nami a že nás podporujete a že nás sledujete. Chcel by som sa aj takto verejne trošku pochváliť. Ja si myslím, že na chlapcov z malého mesta alebo nejakej tej mini dedinky Nána, ktorí spravili pre vás a do vašej pozornosti predložili nejakých tých 139 videí za nejakých 6 mesiacov, ktoré dosiahli, ja si myslím, pomerne solidnú, pre mňa až by som povedal, vynikajúcu sledovanosť. 120 tisíc zhliadnutí, tuším 786 do januára tohto roku. Chvála Bohu tam hore a chvála aj vám, že už teraz cvičíme na nejakom pomerne veľkom čísle, 126, neviem koľko tisíc, že to, čo robíme, má nejaký ten zmysel pre nás a možno dúfam, že aj pre vás, že nás sledujete a že sa to bude stále zlepšovať a zlepšovať. Ja tajne dúfam tuto s našim kameramenom Jankom a s našou produkciou a režisérom v jednej osobe, že tie naše videá a ten náš prejav bude stále lepší a ten obsah tých našich krátkých videí bude pre vás stále zaujímavejší a zaujímavejší. Ďakujeme za to, že ste tu s nami. Tak ešte nejakých pár slov o tomto krásnom novom motocykli, ktorý má na tachometri 0,0 km. Vidíte, dosť je to holá, bosá motorka bez žiadnych doplnkov. Dostala polepy alebo bojové farby s logom OKR. OKR, ako vidíte tu, kamo farbe i chránič rámu, aby sme nedrali tento čierny rám. Samozrejme, nakoľko počas tých vianočných hodovaní a večier pred televíziou, keď sa nedá ani vonku behať a chodiť do fitness centra a do všelijakých saun, ktoré obľubujeme všetci, ja si myslím aj vy a ja, tak sa nám podarilo pribrať a boli sme nútení vymeniť tie pružiny, ktoré sú robené na nejakých 70 kg. Tie sme vymenili na aktuálnu váhu
88 kg. Je to úplný základ, ktorý pôjde do boja oproti full vybavenej 300-ke. Som veľmi, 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 veľmi zvedavý, ktorá bude lepšia, ale nechajme sa prekvapiť. Ak ste aj vy aspoň tak trošku našhavení ako ja, alebo nebodaj aj zvedaví, poprosím vás, sledujte nás, váš a náš OKR team a okrmoto.com. Ahoj.